Toto robí táto vláda. Od vás všetkých chce, aby ste šetrili. Vy ste tie deti, vy ste tí dôchodcovia, ktorí platia a skladajú sa na ich luxus. A oni povedali, čo? Nie, my si svoj luxus zachováme. My chceme svoje stíhačky, svoje auta, svojich úradníkov a z nás urobili otrokov. Takto sa správajú páni a z ľudí urobili otrokov. A my dneska odkazujeme tejto vláde. Nie sme vaši otroci. Nie sme vaši otroci. Nie sme vaši otroci. Nie sme vaši otroci. A viete, čo spravili našim deťom? Podľa správy, ktorú pripravilo Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny o tom, ako sa žije na Slovensku za rok 2024, z našej krajiny utečie ročne 4,5 tisíc mladých ľudí. Tí najlepší študenti zo Slovenska utekajú. A najpopulárnejšia univerzita pre slovenského študenta je univerzita v Brne. To je veľká hanba. Nevyháňajte naše deti, pán Fico. Nevyháňajte naše deti a nezadlžujte ich. Toto je odkaz dnešného dňa. Nie sme vaši otroci a nechajte naše deti na pokoji. Vzdajte sa svojho luxusu. Ak chcete, aby sme prispeli, aby sme šetrili, začnite od seba.